Nahrávali sme ďalší diel podcastu pre Puls Z a dnes som sa rozprával s Martinom Poliačikom. Zdravím. Pán Poliačik, zaujímalo by ma, že ako si udržať aj v roku 2026, máme nový rok, tak ako si udržať pozitívne myslenie aj v tej dobe rôznych konfliktov, ktoré sú či už na obzore, alebo sa dejú, a nie len teda vojnových konfliktov, ale aj konfliktov možno tých medziľudských. Ja by som asi začal tým, že želám samozrejme všetkým to najlepšie do roku 2026 a nebuďte na seba tak prísni, že si musíte zachovať pozitívne myslenie, zachovajte si myslenie. Hej? To znamená, že začnite aspoň trošku rozoznávať situácie, v ktorých viete, že vás niekto niekam tlačí, alebo že vo vás buble vlastne zlosť alebo nenávisť vo chvíľach, keď to nečakáte, a naučte sa z tých momentov vystúpiť von. Zaklapnúť ten počítač alebo vypnúť ten telefón, keď sa idete hádať s niekým a povedať si, toto mi za to nestojí. A to je možno, že to najlepšie, čo v tento rok môžete spraviť. No a ak chcete vedieť samozrejme viac, tak si pustíte ďalší diel, tam je toho naozaj že neúrekom. A ako povedal aj Martin, majte krásny rok 2026. Čaute.